Ja vás vítam pri dnešnom videu, ako počujete, som troška zničený a tento týždeň si dávam troška malú pauzu životnú. Každopádne, pred nejakým časom som vám práve písal v sekcii Community, dúfam, že sledujete sekciu Community, o tom, čo by som pripravil video, ktoré sa venuje hlavne otázkam a odpovediam, teda Q&A alebo Question and Answer, a potreboval som práve otázky do tohto videa. Pár ľudí sa zapojilo, teda vážne vám ďakujem. A dnes si zodpovieme na nejaké tie otázky, ktoré ste mi položili práve v sekcii Community. Je ich celkom dosť, a teda k ním sa práve dneska vrátime. Poďme na to. No a úplne prvú otázku od Stalkera SVK je to, či budú aj benzínové motory. Bohužiaľ videa o benzínových motoroch veľmi zatiaľ nevyšli, alebo ich bolo len fakt len zo pár. Mám taký dom, že tam bolo jedna štvorka nastavené klapky cez diagnostiku. Zatiaľ som pracoval som minimálne na benzínových motoroch. Aj keď pred kúpou práve tohto Superbu som uvažoval nad tým, že som mohol kúpiť práve benzínový motor, ale vtedy bola iná doba. Ale teraz dáva čím ďalej tým viac zmysel benzínové auto a celkovo štát na nás hrá, alebo celkovo Európska únia na nás hrá. To, že by sme sa mali pustiť práve do elektromobilov, ale tam cesta nevede bohužiaľ. Takže tak, no. Takže zatiaľ benzínové motory nebudú. Mimochodom uvažoval som nad variantou tou najvyššou práve v Superbe 3.6. Tam je to trocha zaujímavejšie, ale k tomu sa asi ďalej vrátime. A Marky sa nám pýta, keby si si mal kúpiť S2 znovu, kúpil by si si znova PD alebo by si si kúpil Common Rail? Radšej jednoducho z PDčka alebo vyspelosť Common Railu. Takže, no, je to dosť komplikovaná otázka. Na jednej strane Common Rail je už viac kultivované, teda ten dvojty predvstrek a povstrek možno v niektorých prípadoch je zaujímavejší, pretože Common Rail dávkuje oveľa lepšie, kvalitnejšie a pomerne dosť rovnako to palivo. Na strane druhej PDčko viete servisovať v podstate na kolene, čo si asi aj ukážeme. Avšak, ak by som si znovu mal kúpiť auto, vybral by som si určite 3.6-kový Superb. Asi to dáva najväčší zmysel aktuálne, pretože ten sa dá dosť ľahko vytuniť miernou softverovou úpravou a pár ďalšími. Takže Common Rail, no, tak asi by som si zobral opäť PDčko, ale 2.0 TDI, to by som asi spravil, pretože 16 ventilovka hrá trocha lepšie, má trocha lepší zvuk, trocha vyšší výkon a servisné práce sú viac menej rovnaké alebo podobné a oveľa lepší prístup je k saniu a rovnako tak aj k turbu. Teda opäť by som si vybral asi PDčko. Ďalšia otázka, čo si myslím práve o škodovke aj prechode na elektromobily, čo plánujú do budúcna. Mne aktuálne dosť rezonuje práve model 7S. Neviem, či ste ho videli, ale ho skúsim rýchlo vygoogliť za malý ukamih. Je to 7S. No a keď sa tak pozrieme na ňu, tak akože dosť pripomína nejaké iné autá. Teda je dosť zaujímavé, že v podstate už asi bolo všetko vymyslené. Alebo tí dizajneri nemajú naozaj čo robiť a inšpirujú sa niečím iným. No, tu už zachádzam asi do väčších vecí. Každopádne to auto vyzerá zaujímavo a nevyzerá vôbec ako škodovka. Keď si zobriete ten exteriér, tam vidíte vlastne dosť veľa tých automobiliek, od ktorých sa viac menej odkúkával alebo zobral nejaký ten ďalší nápad. Táto bočná línia vyzerá tiež naozaj zaujímavé a tu vidím hneď nejaký Land Rover napríklad, alebo ako si ja pamätám Land Rovery, teda nejaká tá vyššia stavba, veľké kolesa a podobne, teda nejaký takýto dizajn by tam mohol byť teoreticky, ale môžeme si nejako dať 2023-2024. Ale v podstate všetky tieto modely sú celkom dosť podobné, pretože asi sa zjednodušujú alebo veľmi uhladzujú a celkovo aj tento Land Rover vyzerá celkom v pohode, ale tu sme zase pri škodovke. A myslím si, že aj ten interiér vyzerá naozaj zaujímavo a prémiovo. A mám taký dojem, že teraz asi nejaký príde rebranding práve škodovke, nejako zmena look a podobne, ako to už bolo párkrát od tej zelenej farby, keď sme si tam dávali šedú, čiernu až po dnešnú dobu. Ja si myslím, že to auto vyzerá naozaj pekne, naozaj nemám mu čo vyčítať. Hej, vyzerá to naozaj zaujímavo a prémiovo. Horšie je ten pohon, pretože na jednej strane elektrika v rámci
ekológia a podobne dáva naozaj zmysel. Na strane druhej ide o to, že z čoho je vyrábaná tá elektrika, teda opäť sme tu pri ropných produktoch, uhlia a podobne. No a už to v podstate, keď to zrátame, nedáva zmysel v tej ekológii, pretože tie emisie sa neuvoľňujú práve z výfukových plynov, ale z elektrárny. Zase na Slovensku je to dosť málo, malé percento uhoľných elektrární, ale v takom Poľsku je to niečo horšie. A ďalšou vecou je práve ten dojazd. Je tu vidíme nejakých tých 600 km, lebo otázkou je, ako to bude v zime, ako to bude v lete. A ešte na strane druhej, tu máme naozaj ten výkon. To auto je naozaj top palba a v prípade nejakého toho zrýchlenia to ide naozaj vážne dobre a človek si pripadá v takejto obrovskej škatuli naozaj ako v prémiovom aute. A keď sa pozrieme, ako to vyzerá, no je to naozaj krása. Avšak všetko má svoje pre a proti. A či máme dieselový alebo benzínový pohon alebo elektriku, je to v podstate len na vás. A ja si myslím, že tá nafta sa tam udrží asi celkom dosť dlho. Smer je zaujímavý, dizajn je naozaj krásny. Otázku je, kde to pôjde. Aktuálne ten Enyaq vyzerá naozaj super. Ten je akože jedna z tých najväčších noviniek. Ale nie vo verzii Enyaq Ivy Coupe, ale ten klasický Enyaq, pretože ten dáva aký taký zmysel trocha väčší. Aj keď ten Enyaq Ivy Coupe robili hlavne kvôli tomu, aby to malo čo najnižší odpor vzduchu, pretože tam tá zadná časť robí dosť veľký problém. Aj keď sa to snažili riešiť práve tým predĺžením tej kapoty, dajme tomu, a nejaké tej zaobľovačky. Určite tá verzia, ktorá je coupé, má nižšie koeficient odporu, ale keď si zoberiete nejak tento klasický Enyaq, je oveľa, oveľa lepšie na tom, čo sa týka toho zadného kufra a vyzerá to oveľa, oveľa lepšie ako práve kupátko, pretože ten zadok vyzerá fakt dosť smiešne, aspoň pre mňa. Plány do budúcna do Superbom, no tak tých plánov je naozaj dosť veľa. Celkovo teraz akurát plánujem práve vyriešiť práve problémy s SD kartou, teda uvidíme, čo to poriešime. Teraz takedy vidieť to video. Ďalej by som chcel asi zapomenovať troška prednej zadnej náprave, pretože dopredu by som chcel dať tvrdšie uloženie zadnej časti ramien. Teda uvidíme, ako tam to poriešim a troška sa pozrieť aj na zadnú nápravu, pretože ľavej vodičovej strane to mám troška klesnuté. A som zvedavý, že kde je problém, či je problém v tlmiči alebo pružine, lebo môže byť, že sa niečo stalo celkovo s tým uložením, pretože nejaký 1 cm hore dole na zadnej náprave je a celkovo to asi ničí celý dojem z toho auta. Teda tam by som chcel začať a už ostatné veci sú také, no samozrejme tie vstrekovače, tie by som chcel asi doriešiť čo najrychlejšie, ale tam je tu zase otázka peňazí, pretože je to opäť pálka, hej, 4 vstrekovača. Na strane druhej by som to chcel poriešiť tak, že by som bol s tým naozaj spokojný a mohol to dať do auta a ísť na technickú kontrolu a emisnú bez toho, aby som musel niečo riešiť. A rovnako tak by som chcel znižiť tú spotrebu motora, pretože mám taký dojem, že tie vstrekovače nie sú kto vie čo. Ďalšou otázkou je tu, že aké auto by som si kúpil miesto Superba 2 v rovnakej cenovej kategórii. V podstate by som sa asi držal vo Volkswagen Gruppe, ak by som mal dostatočné množstvo peňazí, tak by som si kúpil asi A5 coupé z nejakého roku 2012. Teda klasika podľa mňa, tvrdý Bob to má z We Are Car Friends, to majú rovnako tak, teda a v tejto červenej farbe by to bolo určite celkom zaujímavé. Troška znížené, rozšírené a bolo by to veľmi, veľmi, veľmi príjemné. Reálne v danej cenovej kategórii, možno sa ešte v nižšej, by to bolo rovnako tak niečo s TDIčkovým motorom, možno nejaký Golf, nejaký Passat, ale možno by to chcelo aj nejakého Mercedesa, ale tam v tejto cenovej kategórii by asi žiaden reálne v pohode Mercedes nebol. No. Dostal by som asi vo Volkswagen Gruppe a kúpil by som si napríklad Passat B7, no neviem, či by išla B7 práve, ale už by tam bol zaujímavejší motor. No. Tam by to bolo asi nejaké CT-čko s 3.6-kovým motorom a bol by som naozaj spokojný. No. Napríklad. Teda Passat CC alebo CT už po facelifte s 3.6-kovým motorom, no tam asi tá cena je trocha vyššia už, no. Takže tak, najlepšia oprava, ktorú som spravil na Superbe, no tak asi najlepšou úpravou alebo na ktorú som najviac hrdý je práve výmena tých
náprav, prednej a zadnej. Na tom bolo síce najviac roboty, na strane druhej asi je to jediný super, ktorý má hliníkové predné a zadné nápravy. Teda myslím, že asi to je najlepšie. No. Uvidíme, možno, že tie výfuky. Tie výfuky, keď spravím, tak to bude ďalšia zaujímavá vec, ktorú dám do auta, ale asi tou najzaujímavejšou vecou sú práve tie nápravy. Pretože tie sú úplne ako nové, dajme tomu. A rovnako tak zlepšili pocit z jazdy. A som si istý, že budú fungovať aj ďalej s miernymi malými úpravami, pretože by to chcelo aj práve nový stabilizátor dopredu a dozadu, aby to malo trocha lepšie jazdné vlastnosti. Ďalej sa nás Jaroslianský pýta, že aký mám názor na motor 2.0 TDI PD 100 kW. Ide o Audi A6, väčšina jazd kilometrov 400 000. Išiel by som do toho alebo nie. Otázka je, v akom by to bolo stave, či tam má filter pevných častíc alebo nie, či bol odtrenený alebo nie. V akom stave je sanie, tam je dosť tých otázok, hlavne podvozok a hlavne cena. No. Ale asi do 100 kW by som asi nešiel len tak. Hlavne, ak by som nevedel, v akom je stave celkovo ten motor. No, to je dosť komplikované. Zase Audi A6 to má lepšie vyriešené, trocha lepšia práca je na ňom, ale stále je to len PDčko, hej, teda v podstate ten servis je asi minimálny, čo týka na motore a všetko by sa dalo teoreticky spraviť viac menej na kolene. Na strane druhej je to už prémiovejšie auto a ide o tú výbavu hlavne, no, to by ma tiež zaujímalo, v akej je to výbave, hlavne aké sú s tým problémy, ale popočúvať to, pojazdiť a to človek hneď vidí, v akom je to stave. Ďalej tu máme Pavela, či som meral na aute osciloskopom, konkrétne signál na Linbus pro pšený sterač. To je veľmi špecifická otázka, na ktorú nepoznám odpoveď, teda nie. Ďalej sa nás Lukáš pýta, aký mám názor na Passat B7 a motory 2.0 TDI Commonwealth a DSG. Je to dosť komplikovaná otázka, Passat B7 je na jednej strane vrchol potravinového reťazca. Je to tu najlepšie vo Volkswagen grupe. Kvalita spracovania, tichosť na palube a všetko okolo hrá práve prim pre Passat B7. Horšie už to, že sa trocha horšie sedí na zadných sedačkách, teda je tam celkom dosť malo miesta a ja sám za seba si určite nesadnem, ale je to proste, ak by som bol vodič, naozaj to najlepšie, čo môže byť. No a keď má človek 2.0 TDI Commonrail a DSG, musí vlastne brať do úvahy aj to, že DSGčko je troška viacej poruchovejšie, avšak v niektorých prípadoch to DSGčko funguje neustále a aj po tých 230 000 km s jednou náplňou. Na strane druhej, keď tam odíde mechatronika, je to naozaj dosť finančne náročná vec. Rovnako tak aj pri 2.0 TDI Commonrail, tam môže ísť celkom dosť veľa vecí a dosť problematický je servis, pretože tam potrebujete dosť veľa tých servisných prípravkov, aj keď v podstate dá sa to urobiť bez nich. Servisné prípravky sú tu veľmi dôležité a určite to by som nezvaril len tak nejakému servisu a všetko by som si určite ja potreboval načítať. Nebolo by toho naozaj málo, pretože je to veľmi komplikovanejší motor voči 2.0 TDI PD. Ďalšou otázkou je to, či je nutné kalibrovať aj vstrekovače po výmene trysiek. Áno, je to nutné. Minimálne zistiť, aký je otvárací tlak pri vstreku a plnom vstreku. A či hlavne nekvapka, no to je asi dosť dôležité. Budeme si to ukazovať, pretože ja ešte čakám na trysky a rovnako tak čakám na servisné prípravky, ktoré sú naozaj nevyhnutné pre túto prácu. Ďalej sa nás Václav pýta, či mám nejakú inú obľúbenú značku, aut alebo model, ako je dvojkový Superb alebo celkovo Superb. No, tak asi... Keď som ešte predtým, ako som kupoval Superba, som uvažoval, kde vlastne zakotvím a Škodovka bola asi v podstate, alebo celkovo Volkswagen Group, bol v podstate vec, ktorá napadne každého človeka z Európskej únie, ale rozmýšľal som nad voľbom, hej. Taká Volvo 700, 850 stará, alebo aj takéto nové, novšie Volvo V70 alebo XC70 alebo ako chcete, bolo naozaj zaujímavé a celkovo tam sú tie nápravy vyriešené trocha lepšie. A tá pohodlnosť na palube sa nedá úplne porovnávať práve so Škodovkou, pretože to auto sa chová ako loď. Na jednej strane to aj je loď. Na strane druhej tá pohodlnosť je naozaj na vyššej úrovni. Teda nejaký 5 valec s automatom, alebo aj s manuálnou prevodovkou. Neviem, akože tam boli automatové manuály. Teda tam by som videl moje smerovanie,
čo sa týka ekonomiky, prevádzky, je to vec druhá. 5 valec je toho viac. Ale oveľa lepšie sa to bude chovať alebo správať. A tam som práve chcel tiež nejakú tú možnú vec. Nakoniec som vybral Superba, teda ako tak by som povedal, že niečo podobnejšie ako je tá veda V70, aj keď tá je trocha väčšia rozmerovo. A keď v interiére to miestami nie je tak vidno. Ale cítil som sa v nej celkom lepšie ako práve v Superbe. A tam by som niekedy v živote chcel skončiť alebo sa posunúť možno ďalej. Prípadne ak to náhodou nebude nejaký Mercedes alebo nejaké tie krajšie autá, no čo si budeme hovoriť. Následne sú aj krajšie autá, ale reálne pri tejto ekonomickej situácii asi zostanem práve pri Superbe a budem riešiť práve len ten. No, Feňo sa nás ďalej pýta, aké auto mám v pláne kúpiť po S2. No, chcel by som povedať, že S3, ale Superb 3 to asi už nebude. Ale skôr nejaké to Volvo, no. Uvidíme. Je to také, že človek naozaj nikdy nevie, kde skončí. V prvom rade by som asi chcel niekedy v budúcnosti mať nejaký benzínový motor, ako som už vravel. Možno druhá S2 s 3.6, no. No a tou poslednou otázkou od Emila Zatopka je, či mám servis, alebo či pracujem v servise. A nie. Práca v servise by bola asi pre mňa dosť stresujúca, pretože by som sa musel venovať viacerým autám a nie iba jednomu, maximálne dvom. A celkovo mám naštudovaný v podstate len jeden motor, ten svoj, a celkovo PDčka. A pri common railoch a pri iných typoch motorách ešte nie som veľmi skúsený. A celkovo všetky ostatné nemám tak naštudované ako práve ten môj konkrétny alebo celkovo PDčka a celkovo karosériu a celkovo podvozok práve PQ35. Určite by to bolo otázkou krátkeho času, ak by som išiel na MQBčko alebo na iné platformy. A myslím, že by to nebol asi veľký problém. By som si musel najprv nájsť patenčné krútiace momenty, hej, pretože keď som počul, že servisáci práve tie krútiace momenty neriešia a nemenia ani skrutky, keď sa s nejakými, je to dosť problém a myslím, že asi to niekto vie, čo keď ľudia neriešia práve veci, ktoré sú potrebné na správne uťahovacie momenty a pootočenia, ale zatáčajú len v zmysle zatočiť a nestrhnúť závit. Teda je to dosť na... No a toto by bola posledná otázka, ktorú by sme završili vlastne toto video. Ja si idem vyfúkať nos, pretože už som strašne soplavý a vy sa môžete tešiť na pokračovanie príbehu práve môjho auta. Aktuálne tu vidím čítačku novú SD-kary, teda tu si skúsime vymeniť v ďalšom videu. Uvidíme, či to práve bude vhodné a funkčné, pretože som zvedavý, pretože sa len pár eur. Teda uvidíme. A ďalšie veci sa uvidia, no. To som naozaj zvedavý, ako to všetko dopadne a či bude všetko fungovať, pretože stále nejakých 10 eur a tá vyzerá v zaujímavom stave. No. Uvidíte ju každopádne v ďalšom videu. Ja ju držím v ruke, ale neukážem vám ju. Teda vidíme sa na budúce. Tuto vidíte všetky ľudí, ktorí ma podporili pri tvorbe. Ja vám veľmi pekne ďakujem. A vy môžete vidieť nejaké jedno z týchto videí, ktoré sa vám tu ukáže práve teraz. A pre vás ostatných, majte sa.